Ahoj, v tomto videu to bude pokračovanie z LPS vecí a nechcem to tu zdrojovať a poďme na to. Ako ďalej, tu máme takéto srdiečko a takéto mini. A to bude ako tiesťačka, také niečo ako kfor. Čo sa tam dá dať? A druhé nebudem otvárať, ale tie sa zle. Takto. To má byť prívesok, ale no viete, ja niečo používam ako na normálne. Všetko používam k pičopakom. Ako ďalej sú tu ešte posledné dve knihy. Ale ešte sú tam veci, posledné dve knihy, akože z kníh. Menu. Tak. A toto som ja vyrábala. Dvojstranná kniha. Skoro všetko je to stadiaľ to vyrobené, ale tak viete. Ako ale je tu takýto notebook CV vygumované. Je to tu LPS. Neviem prečo. Tak, a nič tu nemám vzadu. Ako ďalej je tu takáto korunka, ktorú ste mohli vidieť už v prepáčte, najstaršom videu, čo bolo úplne prvé, tam môj nový LPS a tam bol tá doga, akú nej to takáto korunka bola. Tú korunku mám dvakrát, ale druhú v modrom, to bola ako tomu butiku. A veľmi sa mi páčia takéto doplnky, ako do vlasov, alebo tak pre pečopaku. Takýto. No, to sa mi veľmi páči. Ako ďalej je tu takéto granulky v myštičke. Sú veľmi pekné, to sa mi veľmi hodí aj páči, lebo jediel takýchto presne pre pečopákov ja nemám presne, akože len, lebo napríklad Monster a toto je asi prvé jedlo od LPS. Je veľmi pekné. Ako ďalej, toto som ja vyrábala. Je to takýto kalendár. To sú napríklad mená, tam zvykne byť jedlo, tam sa na to vyrábajú. A neviem, či to zahodím, alebo keď to chcete niekto. Nie. No tak, lebo toto sa nedá využiť vo videách a veľmi sa mi to páči, bola som ešte malá vtedy, som to vyrábala a všetko sa mi páčilo pre pečapov. Ako ďalej tu máme cukrové vaty, vyrobené, čo som ja vyrábala, normálne toto uši, čo je. No tak tu som odstrihla ten druhý koniec. Máme cukrovú vatu, toto od lepidla prázdne som zobrala. Chcela som to spraviť, pretože tam tá diera. Ako tie lízatka, že by boli dopichované, ale nedarilo sa mi. Takže sú to takéto. Ľahko si ich vyrobíte. To môžete aj 100 takýchto si vyrobiť. Sriežete koniec tých cukrovú vatu z týchto uší.